No jasné, pošlem im to rovno. A čo, asi vedia, že skáčeš, ne? Tak čo? A teraz už vedia, ne? No tak vidíš. Pozor, Mike! Dobre, ďakujem strašná. Áno. Tak máš, že chceš mať ktorý na sebou? Tak máš, že ty budeš... Zase až to vyrýchlo, ne? Ja sa pripravím, teraz jedna nožka. No veď to ty kokos. Vidíš to? Nožka sa nechce. Majú slovo. Sa bojí. Dobrý. Ten ide úplne ináč, to je dobré odrazil. Ako? Dobre odrazil teda ten mover. Tak keď už, tak poriadne, ne? Pozor, Mike!